Boris, další věc, co týká slovenského nároďáku. Tam se hodně spekuluje o tom, jestli pojedou hráči, který hrajou v KHL, jestli pojedou na mistrovství světa. Loni nejeli, letos to vyjádření prezidenta svazu Šatana je takový neurčitý, tak nějak vyčkává. Vy tam máte teda 9 hráčů, což je nejvíc ze všech evropských zemí. Tak jaký je tvůj pohled na tuhle problematiku? Měli by jet nebo ne? Keď sa pozrieme na športovú stránku, tak tí hráči Slovensku budú veľmi chýbať. Ale tu je dôležité, aby si zväz, a myslím si, že u vás to veľmi dobre spravil, že zadefinoval, aké hodnoty ten český zväz má. A potom už je na ľuďoch, aby s tým súhlasili, nesúhlasili, ale vyjadril sa. Toto sú naše hodnoty. A povedzme si na rovinu, ten reprezentant stále reprezentuje, preto sa volá reprezentant, čiže on musí spĺňať aj nejaké charakterové a hodnotové vlastnosti. Myslím, že aj vy ste podpisovali štatút reprezentanta, keď ste boli v reprezentáciách, že niečo musíš... Ja určite, no. že niečo musíš spĺňať aj charakterovo a čomu sa musíš vyhnúť a aké hodnoty od teba tá krajina a ten zväz očakáva. Čiže u vás je to také jednoznačnejšie. U nás, ja budem rešpektovať to rozhodnutie, akékoľvek príde, pretože podľa mňa... Ja nemám rád extrémy. Ale tu je len jedno alebo druhé riešenie. Že nie je nič medzi tým. Buď pôjdu, alebo nepôjdu. A je pre mňa zložité z pohľadu toho, že tých chalanov poznám a sám som hral hokej a sám viem, že v tej hokejovej kabine sa nerozoberá politika, to vieme všetci. Asi tam neprídeš sa rozprávať, tam sa bavíš, to by teba bavilo o milenkách a o manželkách. To... Škoda, že sem nehral. Víš, ale tam sa nerozoberajú iné veci. Bohužiaľ, Bohu vďaka, Kubo, teraz bez toho, aby som chcel ti dávať veľké komplimenty, ale sám dobre vieš, že aspoň z môjho pohľadu si bol jeden z inteligentnejších, z najinteligentnejších hokejistov, s ktorými som sa ja stretával. To znamená, že... Proto šiel do televíze. No, tak... Myslíš, že to je tá hranica, že tam... No, ten ukázal, že to stačí zase, lebo ja som hovoril pri hokejistoch, vieš, že to je tá mierka, inteligentný hokejista zase, vieš čo myslím. Že... Laťka je tam trochu níž možná. Niekde. Ja som bol hokejista policaj, takže ja môžem.